Ja som bola skrz sestre doma, kvôli svadbe. Sme súdržná rodina, aby sme boli spolu a potom by som išla sama. Keďže Helena neprišla na odvolací súd, bolo po nej vyhlásené pátranie. Policajtom sa ju podarilo dolapiť a momentálne za týmito dverami súdca rozhoduje o jej ďalšom osude. No, pár dní sú takí, že čo meškajú aj rok. Matka 2 detí sa vraj stihla po príchode polície s rodinou narýchlo rozlúčiť. Svadba najmladšej sestry, na ktorú sa práve chystala, bola však už bez nej. Dcerka je s tým zmierená. Chlapcovi som to tak moc nevysvetľovala. Helena zo súdnej siene vyšla so slzami v očiach a putovala rovno do väzby. Pre dôvodnú obavu, že ujde, aby sa vyhla vysokému trestu v trvaní 14 rokov, ktorý jej hrozil. Otec zavraždenej 29-ročnej Ruženy po odhalení prípadu skončil vo väzbe. Okresný súd mu však nič nedokázal a pustil ho na slobodu. Odsúdil však Helenu, ktorá od začiatku tvrdila, že sa na všetko iba prizerala. A z hodiny na hodiny sa to otočilo. Podľa súdu otec Jaroslav mal prísť k cintorínu za vlastnou dcérou a družkou. Ženy mu sľúbili sexuálne orgie. Obe boli údajne v najlepšom a družka chcela, aby sa pridal a mal styk s dcérou. Ružena sa vraj náhle začala brániť a pritom ju mala zaškrtiť. Ona ma držala, aby som mu otiahla preč. On jej držal ústa. On ju dusil. Ženu potom zakopali na pole. Helena po 2 mesiacoch išla na políciu a všetko oznámila. Celú vinu však stále popiera a tvrdí, že dcéru zaškrtil otec a nie ona. O všetkom tak teraz bude rozhodovať krajský súd. Diana Pavlisová, televízia JOJ.